Čaute, dneska v tomto videu si ukážeme, čo som si kúpila v Číňaku. A boli sme tam s kamoškou, mala som 12 €, ale všetko som minula za 3 veci. Ako prvé som si musela kúpiť túto krásnu kalkulačku. Keď vidíte, že ona proste je taká, no nepoviem vám, čo je taká, ale poviem vám to, akože keď ju budem rozbaľovať. Mala som ju rozbalenú, tak tam nie je obal. A ešte som ju neskúšala, ale rozbalila som ju. Takže som zvedavá, pretože som robila toto po týchto klavesách a je to že fakt dobré. Je to fakt ASMR, no tak už som vám to povedala. A proste ja som chcela fialový tento obal, ale nebol, chápete, nebol fialový obal. Neviem. Ale na 8,50 sa mi ani nezdá, ale okej. Majú tu, túto mám ja, toto je žlté, toto je taká biela a toto je fialová. Ja mám toto, ale toto by som chcela. A najkrajšia je toto fialová. Tuto oni majú modré. No všade je tá oranžová. Keby tu nebola tá oranžová. Ako ďalšiu vec som si kúpila nechty. Som si všetko rozbalila. A tretiu vec, no, takéto nechty. Bolo to ešte v jednej krabičke. Potom som si kúpila orezávatka, ale to nebudem rozbaľovať, pretože nechcem sa porezať. To som kúpila ockovi. Tie nechty som kúpila mamke a kalkulačku som si kúpila sama sebe. Nechty stali 2,50, 2 dačo, 2,50, 2,30, neviem teraz. Orezávatka stali €1,90, bez 10 centov, 2 €. Takže ako prvé si ukážeme tú kalkulačku, na to som najviac zvedala ako. No, som viem, že má dobre. Tady baterku som v nej nemala. Takže baterku. Proste taká mini. 20 centov, akože OK. A potom táto kalkulačka. Tu mi papier vypadol. Návadka SK. To je stropkou. A čo, nechápem teraz tomu. A ukážem vám, čo robí tá kalkulačka, ale počkajte. Po čínsky toto nebudem čítať. Hoň, či čo. Toto sa mi teraz nechce čítať. Hoň. Mám, čo to neznamená. A neviem, vy ste to počuli, ale málo. Tady je tá kalkulačka. Tu si toto vybereme. Alebo to tak. Naopak. Tak. Už funguje. To kreslo tak. Dobre. Takže vysvetlím vám všetko, čo na to je. Takže táto šipka je aj na počítači, že vymazať. A toto nechápem. Toto chápem. Toto nechápem. Čo je toto? Dať číslo. Nič. Počkať, vynulovalo sa. Áno. Tam zase 9. To nič nerobí. Keď dám plus. Nič. To dáva to, čo je. A toto? To sú percenta. Zase vymazať. No, napríklad tam je 2 a toto je, to není krát, to je bodka a pozrite, čo vidie. Nič. Plus je plus, to viete. A tieto tu, CE a C, nič. Takže takto, a toto som vám chcela ukázať, čo to robí.
to vám dala 2 nuly viac. Oh no. A toto vám dáva o 1 nulu. Áno. A to by ste museli dať prvé 0, pretože to nie je žiadne číslo. Dám napríklad 0, 4 a máme 40. Ja to mám pretočiť, aby ste to videli, že je to 40. No a toto som najviac nadšená tejto veci, pretože ASMR. Že trošku mi to nemôžeme brať, pretože polovica 6 rovná sa 36, to vieme na spamäť. To vie každý, určite z vás. My sme sa naučili na sobielku až do 10 a to je strašne easy. Dobre, takže dáme si 3x3, či to je správne. 3x3 by malo byť 9. A skúsime to tu. Je 3. 3x3 rovná sa. Čo? Ešte raz. 3. Dobre, 3 krát 3 rovná sa 9. No, konečne. No, tak. 9. Dobre, takže je to easy. Aj Marec sa vymazuje. Teraz som si všimla, bo som to omylom stlačila. Vymazalo mi to, pretože tu je tá šipka. Tak som to stlačila a vymazalo mi to. Napríklad 9 a fakt to vymazuje. Vidíte? To fakt funguje. Neviem, všetko je na vymazovanie potom. Komu nechápem. Z toho mám najväčšiu radosť a pozdravujem ešte do kamery Sašku. Ona si tak pila tiež, máme také isté. A hneď keď sme v obchode mali ten obal, tak to bolo zabalené a tak sme robili. A to bolo že dobre. Posledné ASMR. Takže to bolo posledné ASMR a ešte vám vyberiem baterky. A ešte vám ukážem, že to prvé tohle, že že to je aj cez obal počuť. Ne, to skade vypaduje tá batéria. Počujete? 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 Tam vypadla tá batéria. Počujete? No tam mám prosto, dobre, zistili ste to. Ale fakt, prosto bol počuť. A vlastne to, čo má také veľké klávesy, tak to je proste jedna ASMR. Takže túto kalkulačku už teraz musím odložiť. Bye bye. Well, earhouse. Ďalšie tu máme tie nechty, ale som sa ešte nekúkala. Som kúpala mamky, tak som kúpala tie najväčšie. Môžete vidieť, tento je asi najviac očenčaný. Očenčaný. To smrdí začínou. Nejaká chemia, voňajte to. Jej, krásne nechty. Čo, prečo tu sú 6 nechty? Aj tu sú 6. Čo? Nechápem, ale dobre. No, takže... A kde sú tie nálepky, že dáte si? Mami, to je. Teda jasne, že tu sú.
jasné, že dole budú tie nálepky. Stále, aby si ľudia dokupovali. Mne je veľký, akože strašne. Ja mám nech podstate a mamka má troška väčší nech, pretože ona ani nenosí tie nechty, ale proste som jej to kúpila, takže tak to vypadá. Takže to by mohlo byť celé video. No a strašne stojí to 2,50, 2,62, 30, či koľko to stalo. No a je to proste, ja som si to kúpila, pretože tá krabička môže ešte na čo byť na vyloženie. A pozrite, napríklad keď tu nebude nič, tak tu si napríklad môžeme dať nejaké make-up alebo niečo. Púder si vyrobím. Teda si dáme nálepky. Aj tu je ASMR. Počúvajte. Nie, toto bude ešte lepšie ASMR. Ja budem natáčať ASMR, keď si opýtam od mamky nechty. A vezmem to a budem robiť s nechtami. Tak toto bude dobré ASMR. Alebo budem jesť ASMR veci. Ale pozrite, to je ASMR, počkajte. Mne sa to polamalo. Nie, tak už tu nebudem mať make-up, dobre. Tak čaute. Pozdravujem ešte raz Sašku, tak ahoj Saši, ahojte všetci, tak dávajte lajky, ostavte a udajte.